čo treba? Utiesť. A kde máš? Zašpinil si? Áno. Utrieme. Tu máš handru. Hotovo. No, ešte ideš malovať? Alebo je to už hotovo? Ideš ešte malovať? Tak, výborne, takto sa to robí. Aj prštikom maluješ? Do trička Frank. To sa môže. Do trička, nemoje za to. Nebijeme štecom. Štecom len malujeme. No, to není kladivo. Kladivo sa teraz nepotrebuje. Hotovo? Maxík, hotové je to? Dobre? Zajtra ešte budeme malovať? Áno. Dobre, teraz sa ideme osprchovať, dobre? Ešte maluješ? Malú? A čím maluješ? Max, nie, nemôžeš paličkou malovať, lebo urobíš dieru do obrázka. Maxinko, povedz mi, čím sa maluje? Maxinko? Max? Povieš mi, čím sa maluje? Áno, a ešte s čím? Toto je čo? Magnet. Aký magnet? No není magnet. Farba, áno, farba si povedal. A toto je paleta. Čo je to? Paleta. Áno, paleta. A toto je? To je obra. Paleta. Toto je paleta. A toto je? Obrázok. Áno, obrázok, výborne.